Čaute ľudia, moje meno je Herec a vás vítam u 9. epizódy z Marko Pokrytio. A na dnešnú epizódu som si pre vás pripravil ukážku, pretože vám ukážem, ako som si spravil hradbu troška. Ďalej by som dneska chcel si rozmnožovať moje kravárium, takže si pôjdeme hľadať nejaké tie kravy. Teraz som bol na mäso, pretože mi už došlo. Našiel som 4 prasatá a 6 kurčat, či 2 kurčatá, takže 4, pretože z jedného mi nič nevypadlo. A ja teraz žerem chleba, ale ja by som už to zmenil za toto mäso, pretože to mäso mi viacej dá ako ten chlieb. Ďalej, čo som chcel, až tu sa mi peče toto tu. Toto tu vám slúži na takýto blok. Neviem presne jeho názov, pretože ja všetky názvy blokov nepoznám, ale tu je vidieť takýto blok. Brick sa to volá, či jak sa to volá, kokos. Ja ho teraz nepotrebujem. Takže, ideme si dať nejakú tú slamu. Ja idem zozadu, pretože stamať sa mi nechce ísť. Vlastne nemám ani výhovorku, prečo idem zozadu. Proste som sa rozhodol, že idem zozadu, tak idem zozadu. To máte jedno, skaj pôjdete. Ja si tu iba nájdem nejakú tú slámu. Si vezmem tu viacej slámy, pretože ja ich chcem aj dať. Super. Tu jednu vyhodíme. A ideme. Som tu videl, lebo tu som bol zabíjať pred chvíľou tie svine. Nie noc, blíži sa noc, takže sa pôjdeme vyspať a tak to dáme. A ešte teraz by som sa chcel s vami porozprávať o mojom kanáli. Určite všetci... Bože, som sa teraz zakochtal dvakrát, prepáčte. Určite ste si všetci všimli, že na mojom kanáli je dosť zmien. Prvá vec je to, že sú tam ukážky. Tie ukážky budem dávať stále, pretože ja by som vám chcel informovať, aké bude to nové video. Takže ja najprv dám ukážku a potom to dám na YouTube. Keby ste sa pýtali, aký to je program, tento program je cez počítač. A myslím, že to ukazoval už jeden YouTuber. Neviem ako sa volá. Takže by ste si to mohli pozrieť. Ja neviem tiež ako sa volá, ja som to len zistil si tiež iba tak. Lebo som chcel tiež také dať ukážky ako väčšina youtuberov a som si to zistil a už to robím tiež, takže je to celkom pecka. A ďalšia vec, že som si dal príchod. Určite ste vedeli, že ja som dal iba príchod, že som povedal, že čaute, hej. No nič to nebolo. Teraz som dal taký príchod, že som povedal čaute a tu stredom naskočil HeroSLP. Tu mám tiež ten program na počítači, to je vlastne ten istý. Ja sa vyspím, už rovno sa mi to vypálilo z PC, takže si z toho utvorím tie bloky a ideme hrávať a ideme hľadať kravy, pretože táto časť by mala byť iba o tých kravách. Dobre, a ja si idem nájsť tú česku, kde mám tie bloky, pretože je tam všelaké veci polevané. Nie je tam redstone, ja si to stále milím. Hore to má byť, ty vole. Stále si môžem tu teda česky. By som si tu mal pozapisovať, že tu je redstone, tam je drevo, tam je toto, hej. A toto je už, sa mi zdá, že 9. alebo 8. epizóda, nie som si taký istý. Neviem, že či som na začiatku povedal správne, že či to je 9. epizóda. Nie som si istý, že či to je 8. alebo 9. epizóda. No nič, to máte jedno. Epizóda. Hej, do koho sa ty začínaš? A ideme nájsť tu, Teba ne? Ja chcem krávu. Ani teba nechcem. Ovce nepotrebujem. Alebo vezmeme ovce? Akurát dve z nami pôjde. Dobre, vezmeme tie dve ovce. Pretože tam nebudem mať iba krávy. Som sa rozhodol, že si tam dávam aj nejaké inče zvieratá. Keď niektorí z vás viete, že ako by sa mali lákať prasata, prosím, povedzte mi to, lebo ja by som tam chcel mať aj prasata. Prosím vás, napíšte mi to do komentáru, že ako sa majú lákať prasata. Bo vážne ja to neviem, sa ospravedlňujem za túto vec.
Tam je ďalšia ovečka. Idem po ňu. A už je ďaleko, sa mi nechce. Len vy tri z Nitry, poďte za mnou. Dobre, zaraz vás nafidujem. Kde som už? Tu som tu okolo hradby, ty pánečky. Len vy tri z Nitry, poďte za mnou. Vidíte, že som level 43, pretože ja by som si inakšie už dávno naenchantoval. Ale keďže mám ten problém, že v tomto update, neviem prečo to tak dali, musíte tam mať nejaký kryštál. Ja neviem ani čo je to za kryštál. Si ho musím nájsť v kreatíve, ako sa robí, alebo neviem. Aby ste si mohli dať čo enchantnúť. Takže to je celkom debilina, čo tu dali, ale tak. Ja mám rád strašne Bajka Pocket Editor, mňa táto hra strašne baví a preto ju zvýrazňujem aj na YouTube, lebo je to fakt perfektná hra. Minecraft. Ne, ja som chcel nafidovať. No poty čierna ovca. Sa sama reprezentuješ. Aspoň vidno, že si čierna ovca. Ty si tu jediná čierna ovca. No však poď, ty vole. Nevieš skákať. Čakáme tu za tebou. No dávaj, poďme. Nechcem ťa fidovať. Aha, to som ťa ešte vtedy nafidoval. Dobre, ja čakám na to tu. Viete čo, sa ideme na ňu. Poďte vy. Vy dve z Nitry. Toto tretia sa tam... Už? No ešte jeden schod. Konečne, ty vole. Čierna ovca, ty kokos. Kravy, ostaň. Poďte, pekne. Poďte pekne všetky tri z Nitry. Ešte jedna. Odrúbal som ťa. Nie, opova sa. Iznú. A tá tretia je tu. Kašľame na to. Poďte sem. Feed. Alebo tu dve treba, ja neviem. Dal som... Áno, to treba dvom krávam tu dať. Jej, ja už viem, super. Takže ja tu chcem mať iba kravárium. Ovce dám preč. Nechcem, ja tu ovce nechcem. Super, takže teraz ich môžem rozložovať. Teraz nemusím hľadať ovce. Tu čiernu vodu pôjdem vyhodiť, pretože ja ju nechcem. Mne sa čierna vlna nepáči vôbec. Ja skôr koľko už natáčame, už 12 minút, takže ja už by som to možno aj týmto tu ukončil. Môj plán bol vám ukázať, čo som spravil a nájsť ešte nejaké tie zvieratá. Nenašli sme žiadne, iba tie 3 ovce z Nitry, ktoré som zabil, pretože som zistil, ako sa rozložujú kravy. To sa robí tak, že musíte to dať, musíte to dať obojím kravám, aby sa mohli rozmnožiť, takže to je super. A ja sa s vami učím, keď sa mi to páči, nezabudnite sa nechať like, koment a odber. A ako som spomínal, toto video už bude perfektné, lebo má to úvod. A má to aj záver, pretože úvod ste videli, že už mám aj príchod, všetko. Takže najprv dám ukážku, možno keď sa mi bude chceť, alebo sa naseriem a rovno dám už video, ešte uvidím. Len chcem podotknúť, že nebudem ukážky dávať na každé videá, pretože je to strašne veľa roboty a dosť dlho sa to robí, takže pochybujem, že by sa mi chcelo dať na každé video ukážku. Takže už to nebudem zahovárať, ja sa vám učím a čaves.